Ahoj, volám sa Soňa, mám 28 rokov a som usmievavá, úprimná a ambiciózna. Pochádzam z Oravského Veselého, ale posledných 10 rokov žijem v Prahe. Pred rokmi som mimo iného predala aj svoju veľkú zbierku nôt, aby som mala peniaze na to sa vôbec odsťahovať do Prahy. Začiatky neboli vôbec jednoduché a musela som veľa makať, aby som sa mohla stať tým, čím som dnes, televíznou moderátorkou. Dnes môžem povedať, že som si splnila svoj český sen a som šťastná. Mojou veľkou vášňou je aj móda a nedokážem si absolútne predstaviť, že by som všetky svoje šaty narvala do jedného kufru. A mám 6-ročný vzťah. Je to veľmi vážny, myslím si, že to je moja životná láska. Zasnuby ešte neprebehli, toto mám od rodičov, aby nenechajte sa zmýliť. A uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Pevne dúfam, že môj pobyt v dome nejak negatívne neovplyvní môj vzťah s priateľom. Ja vlastne vôbec neviem, čo mám od seba čakať. Pretože ja mám pocit, že som akože celkom v pohode, ale môže byť, že vôbec v pohode nie som. A že vo výsledku sa budem čudovať sama sebe, čo som vlastne zač. Do Big Brothera som sa prihlásila preto, pretože milujem výzvy, ale mojou hlavnou motiváciou je, že by som to naozaj chcela vyhrať. Myslím si, že už dlhšiu dobu tu nebola ženská víťazka reality show a chcela by som ukázať, že aj my ženy na to máme.